Janogur Dulíč. Dobrý večer. Dobrý večer. Ja na to nevyzerám, ale ja som chodil do školy v detstve. A ja som chodil na základnú školu, kde som mal, že strašne som sa rád kamarátil s dievčatami. Som akože úplne s nimi vedel komunikovať všetko. A to si bol, že za kokota. Normálne teraz, keď máš babenky, proste naozaj sedíš v klube a proste máš černošku, belošku, polku, cigánku. Ne, dobre, to už je nechutné. Polka, to nikto nedáva. Oťaľ poťaľ zase. Ale na základnej škole proste sa bavíš s babami a to si, že he, babský pupok, he. Si normálne, že zadebila, že máš bičis, hej? A potom som prešiel na strednú školu a tam už som vedel, ako komunikovať s dievčatami, čo na nich platí, ako sa s nimi baviť a aj tak som netrtkával. Ale akože, že nie, bolo to super proste. Ja si pamätám na strednej škole, ja som bol o to väčší hajzel proste. Ja som neriešil dievčatá, ale o to väčší smrad som bol. Mňa nejak akože extra nemali radi, ja som si z každého robil srandu. Lebo vtedy sme sa na všetkom smiali. To bolo proste na všetkom. To si ešte nemal proste, že hypotéku, hemoroidy, doma 200-kilovú mangalicu, čo si s ňou mal dve deti, hej. A že akože bola sranda proste, na všetkom si sa smiali. Mal som spolužiačku, ktorú som teraz nedávno stretol, že Gorduliš, ty si ma pamätáš, že nepamätám, že pripomen sa mi nejako, že strojček, ja, že strojček, jasné, pol kila železa mala v papuli. Normálne rozstaveného Terminátora tam nosila. A vždy, keď išla po chodbe v škole, som hovoril, strojček, check the stroj is coming, woku, woku, hej. A potom som mal spolužiačku, ešte na základy mala, že brutálne akné po celej tvári, ale to nebolo, že jej na tvári ráslo akné, to bolo, že niekde pod tým akné zo spodu jej vyrastala tvár. Naozaj, jej to tak, že raz za dva mesiace sa jej to tak zlepšilo a my, že Jana, čau, ty si s nami stále v ročníku. Ona mala malého slepého brata 6-ročného, ten si tam každý večer čítal rozprávky. Takže bolo to naozaj hrozné, ale samozrejme, ja som si z nej celú základ robil srandu, na strednej prišla pomsta, to isté, jeb na celom ksichte. Že normálne, že všade nechutné proste a ja som mal vtedy prezivku, že JJ, volil ma jebakový Jano. Ale nie o tom som chcel. Na strednej škole sme proste o trtkačke všetci rozprávali a každý mal na strednej škole takého spolužiaka, ktorý bol, že úplne, že nechutný uchylák, proste slízky, odporný, proste nechutný, taký proste prezident Zeman z 3. C. A s ním sa bavíš o tých najväčších úchylnostiach a pamätám si jeden rozhovor, že tak sme sedeli a že počúvaj, že tvoja mama vie, že masturbuješ? A on, že jasné, že vie, aj tvoja to vie, však ti pere. A ja, že čože? A ja som si vtedy uvedomil, že koľko tých zatvrdnutých trénirok moja mama oprala. A že proste, kde som si to ja utrel a teraz, že v živote o tom nepadlo ani slovo doma. Že ja som ani nechcel rozmýšľať nad tým rozhovorom, čo by bol, že ide s tým košom na prádlo, že o, Janko, dnes je toho nejak viacej, čo sa stalo? Že naozaj, ja som tam sedel takto proste v tej lavici a rozmýšľal, že kde všade som si to doma utrel. A on mi na to hovorí, že dnes ráno som si vyhonil na brucho, nechal som si to tam zaschnúť a potom mi to smrdelo v autobuse. A ja že, oh! To si pamätám, to bol náš posledný rozhovor, čo sme mali. Ale čo sme sa bavili, určite si pamätáte tie časy, keď ste počúvali pesničky, hudbu na strednej škole a vôbec ste netušili ten jazyk, v akom sú tie pesničky. Ale vedeli ste to kompletne naspamäť. Prvé bolo, že Yamaha, Yamaso, to si pamätám. Yamaha, Yamaso, ne? Potom sme prešli regečko, sme začali počúvať Kujubilo, Ebilo, to bol veľký hit. Kujubilo, Ebilo. Potom sme išli na tvrdšiu hudbu. Wake up! Vôbec neviem. Doteraz si pamätám, viete čo? Šoram tu si foj, kejunži a sami fišura. Šoram vystará, a len bráči lamor, kejunži a mi sobi kujda. Vôbec neviem, v akom to je jazyku, čo sa tam spieva. Teraz som v aute cestou sem počul, že Eni gaču voki, eni gaču voki, ara voki, eni. Eni gaču voki. Podľa mňa to je to, čo sa tam spieva. Ja mám 37 rokov, viem po anglicky, nechcem vedieť ten text, lebo viem, že by som bol už len sklamaný. Ale čo sa naučíte na strednej a na základnej škole, že v živote máte 4 dôležité ženy. Prvá je, že babka.
Ja som bol u zubára ako 12-ročný, vrtali mi, vybehnem von z ambulancie, tam sedí babka, ja som, mňa to bolí, hej, proste, on mi povedal, dobre, to bude kľud, kúpila mi džusiček, vypil som džusiček a potom mi hovorí, že chlapče, na budúce by si mohol prísť so svojou babkou. A druhý veľmi dôležitý človek je vaša frajerka, vaša priateľka, lebo to je žena, ktorá čo, tak raz za 3 mesiace si to s vami dá, že vás preťahne, že si zatrtkáte, hej. Napriek tomu, že aký ste nechutní. Že ja mám kamoša, ktorý hovorí, že moja frajerka, že ona so mnou nechce mať sex, že to je nechutné, že ju to nebaví a toto. Ja, že jasné, že ona nemá rada sex, ona má rada sex, ona nemá rada sex s tebou, ty kokot. Lebo ty si nechutný, lebo ty keď máš sex, tak trtkáš krásnu ženu, ale ona trtká s tebou. Ale ona napriek tomu, hej, raz za 3 mesiace jebne 2 kinedrily a dá si to s tebou. Dôležitá žena. Tretí dôležitý človek je vaša učiteľka. To je žena, ktorá vám hovorí, že nevyrušuj na hodine, nepodopieraj si hlavu, neočúravaj si prst a nedávaj ho spolužiakom ovoňať. Mne to napríklad strašne pomohlo v živote. Oveľa viac kamarátov sa so mnou odtedy baví. Čo to nerobí? No a štvrtý človek, to je samozrejme vaša mama. To je žena, ktorá vám perie, aj keď je zatvrdnuté. A je to žena, čo vám do 3 rokov utierala riť niekoľkokrát denne a nepovedala o tom ani slovo. Počkajte, ja som mal spolubývajúceho v Bratislave. Raz som došiel najebaný domov, že mi musel utierať riť. Doteraz o tom počúval. Ďakujem veľmi pekne.